Vítajte ľudia na 13. zápase, semifinále. Ľudia, dneska to je štát Niger versus Portugalsko. Môžeme vidieť Borisa. Boris ide asi domov, ale vidíme, že Trnavský obral Borisa. Trnavský ide a strieľa na bránu a je to gól! Je to 1-0 pre štát Niger lomeno Trnavský. Teraz Niger prekvapuje, pretože v 25. sekunde dal štát Niger gól. Takto to môže pokračovať pre štát Niger skoro stále, lebo štát Niger je síce africký štát, ale vidíme, že nedá sa len tak odradiť takým Portugalskom, ale vidíme Borisa lomeno Portugalsko, jak rozmýšľa, jak si Trnavského strategicky prejsť, ale vidíme, že mu to vyšlo, ale nie, ale Trnavský mu v tom zabránil a tak sa Boris zamotal a loptu si zamotal pomedzi nohy, ale vidíme, že Boris ide dopredu a je to gól! Je to 1-1 pre Portugalsko, vyrovnáva nad štátom Niger 1-1. Vidíme, Boris dal oslavu Ronalda. No ľudia, toto je fakt nahajpený zápas. Strašne sa mi páči, pretože ja to fandím asi Nigeru, ale vidíme Trnavskú, jak ide dopredu, a nie. Ale vidíme, Boris mu v tom zabránil, Trnavský by v kľude mohol ísť a streliť gól, ale Boris mu v tom zabránil. A tak Trnavský nestihol streliť na bránu. Dobre, môžeme vidieť Borisa, jak tam dribluje, alebo neviem. Snaží sa koničkovať. Ale vidíme Borisa, jak ide dopredu a je to, není to gól. Ale je to gól. Je to 2-1 pre štát Portugalsko, vyhráva nad štátom Niger 2-1 lomeno Boris. Zatlieskáme všetci, čo pozerajú za obrazovkou tento zápas Niger versus Portugalsko. Ja som si to pomýlil s prvým zápasom, kedy vyhralo Niger. No, ale môžeme vidieť, jak Boris ide dopredu a asi nestrieľa na bránu, ale hej, bude strieľať na bránu, ale vidíme Borisa, jak... A je to gól! Je to 3-1 pre Portugalsko, štát Niger prehráva nad Portugalskom 3-1 a toto bolo fakt napínavé, pretože už som si myslel, že nedá gól, ale vidíme Trnavskú, jak ide dopredu a je to, není to gól. Jo, to by bol strašne pekný zákrok a keby ešte dal gól, to bol strašne pekný zákrok. Škoda, že nedal gól. Ale vidíme Borisa natešeného, ale v tom teple asi natešený není, ale vidíme, jak nestrieľa na bránu. No, chcel streliť, ale nestrelil priamo do brány. Vidíme už jeho sklamanie, lebo mohlo byť 4-1, ale bohužiaľ je stále 3-1. Portugalsko vyhráva. Môžeme vidieť Trnavskú, jak si ho prekľúčkoval a dáva gól! Je to 2-3! Začína Niger vyrovnávať nad Portugalskom, ale stále ešte ten jeden gól chýba, takže je to 3-2 2-3. Niger dal teraz druhý gól a Portugalsko dalo 3 góly. Takže je to zatiaľ pekný zápas. Páči sa mi to, ale vidíme také technické chyby, ale je to gól! Je to 4-2 pre Portugalsko, štát Niger prehráva o 2 góly. Joj, nevadí, ale fakt to tomu Nigeru prajem. Nigerii. Dobre, môžeme vidieť Borisa, jak znova koničkuje. Vidíme, ale vidíme, jak Trnavský, a ja som myslel, že už to bude gól, lebo by bol fakt pekný, že ho iba tak zľahka obral. Dobre, môžeme vidieť Borisa. Znova koničkuje, ale Trnavský sa nedá odradiť, pozera stále na loptu, ale vidíme, že Borisovi zabránil v tom, aby vyšiel ďalej dopredu, ale vidíme Trnavského, jak získa loptu, ale nie, Boris ide na bránu a vidíme, Trnavský už je sklamaný, už vie, že proste prehral, škoda, no. Môžeme vidieť Borisa, jak ide k nemu, myslím, že ide k nemu, ale nie.
Asi mu chce dať šancu, aby mohol streliť nejaký gól, neviem. Ale vidíme Trnavského, jak je sklamaný. Ale podľa mňa to Trnavský ešte otočí aspoň na 3-4 alebo aspoň na 4-4 by mohol ešte sa posnažiť. Lebo fakt, obidva vedia hrať futbal, ale vidíme, že Trnavský ide dopredu, a je to gól! Je to 3-4, začína štát Nigéria nie vyhrávať. Je to proste 3-4, ale stále Portugalsko vyhráva o 1 gól. Vidíme, Boris sa naštval, alebo nie, že sa naštval, proste už to proste dáva a je to gól! Je to 5-3, ak sa vám páčilo, nezabudnite nám kliknúť like, odber a zvonček, to bolo všetko z prvého zápasu semifinále. A čaute.